Po dlhej odmlke to na priehrade vo Veľkých Uherciach začalo od septembra minulého roka žiť. Časť z nasadených rýb sa však z jary ukázala hore bruchom. Práve na tento úhy sme sa opýtali členov miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. K tomuto úhynu dochádza v podstate každý rok ku tých slabších jedincov, zle zazimovaných jedincov a v neposlednom rade aj u jedincov, ktorí boli chytené v tých zimných mesiacoch a tá manipulácia s nimi nebola až taká šetrná. Tým, že dochádza k oteplovaniu vody, tak sa rozširuje aj vírus, ktorý napadá hlavne oslabené jedince. Dochádza k presnevým chorobám a oslabené jedince inú. Ťažké obdobie po prezimovaní pomáha rybám prekonať aj aplikovanie liečiva, no ani to úplne nezabráni stratám. Tie by nemali presiahnuť viac ako 5 z množstva násady. Úhyn týchto rýb je aj monitorovaný s tým, aby nedošlo k nejakému teda nadmernému úhynu, čo nedochádza. Taktiež my kontrolujeme aj kvalitu vody, pH, či je tam dosť kyslíku, kde tieto hodnoty za posledné te dva týždne, kedy k tomu úhynu dochádza najviac, tak tieto hodnoty sú v absolútnej norme. Život v priehrade teda podľa rybárov aktuálne nie je ohrozený. Pripúšťajú však, že okolo idúcim sa tento jav môže zdať minimálne zvláštny a priehrada zanedbaná. Vzhľadom k tomu, že všetky ryby, ktoré nasádzame do našich vod, ktoré máme my na starostlivosti, si hľadíme z vlastných prostriedkov, to znamená z príspevkov našich šlenov, tak každá jedna ryba je pre nás v podstate veľká strata. V tejto strate sa ale nedá nejakým spôsobom vyhnúť prehradu vo Veľkých horciach, teda, ale nie len o ňu, ale aj o ostatné revíry, ktoré máme, sú nám zverené zo Slovenského rybárskeho zväzu, e, sa stará naša organizácia, ktorá je občianským združením e, v rámci vlastných prostriedkov. Činnosť združenia, ktorá súvisí so starostlivosťou o revír, sa robí na základe dobrovoľných brigád. Aj preto rybári uvítajú každú pomocnú ruku. Informácie o našich brigádach je možné nájsť na našej webovej stránke a kde sú uvedené termíny aj kontaktné čísla, na ktoré sa môžu zaujímajúci prihlásiť k jednotlivým hospodárom, ktorí organizujú tieto brigády.